Takže servus, moje meno je Strange a vítam vás pri ďalšom videu. Takže toto bude môj prvý tag, lebo ma jeden kamarát zatagoval, Darksiders, video bude v popisku, dám jeho channel. A volá sa to alebo hento. Alebo vlastne ja neviem, jak sa volá to alebo to, nejak takto. Yo, motherfucking man, bitch. Prvá otázka, PC alebo notebook? PC alebo notebook? PC alebo notebook? Tak pre mňa jednoznačne PC, pretože je to lepšie. Ja nemám rád až tak notebooky, ale tak akože... Taký Razer Blade alebo Apple MacBook Pro Air by som dobral. To by som dobral. Druhá otázka, GTA alebo Mafia? No tak GTAčko som hral, to som hrával veľmi často, to... Najviac som hral San Andreas s kamarátmi, tam sme hrali DM, DD, pičovinky, ešte neviem čo tam boli za mapy, ale... A Mafiu som absolútne nehral. Ani jednu časť, ani jednotku, ani dvojku, nič. Proste nič, ani jedno z týchto. Takže pre mňa je to GTAčko, San Andreas. Alebo Vice City. Pič. Alebo Peťka, čo vyjde. Byť slavný na YouTube a nemať kamarátov, alebo byť neslavný na YouTube a mať veľa kamarátov. Shit. I'm famous. Nie, podľa mňa byť neslavný a mať viacej kamarátov. Lebo čo by si proste robil tak, že si slavný a nemáš kamarátov? To by bolo na piču. Ale to nedáva logiky, povieš, lebo keď si slavný, tak máš fans. Fans sú tvoji kamaráti, ale tak byť neslavný a mať kamarátov, bro. Windows 7. Piče. Alebo Windows 8. Podľa mňa Windows 7, ale tak už aj ja prejdem pomaly na Windows 8. Akože pracoval som s Windows 8, ale to bolo také, že... Ale ne, akože je to pohode, ale to bola úplne taká pičovina. Proste si klikol hoci kde na obrazovku a stále si bol nejaký úplne piči. Nic si nechápal to, ale nevadí, no. We will see. Ale zatiaľ Windows 7, bro. 32 bitový, bro. Bieber alebo One Direction? Tak táto otázka je veľmi ťažká. Neviem sa rozhodnúť. Obidve počúvam, obidvoch počúvam. Najviac sú. robím si srandu. Nepočúvam ani jedného, takže... I don't know. Vyberem si alebo. To bude asi najlepšie. Vyberem si alebo. PewDiePie alebo Toby? Jednoznačne PewDiePie, Tobyho nepozerám, akože videl som niektoré jeho videá, Tobyhove, ale pre mňa PewDiePie, srdcovka, motherfuckers, bro fist, anal fist, penis fist, zadržená. Ale jednoznačne PewDiePie. Byť gay a bohatý, alebo byť hetero a chudobný? Byť hetero a chudobný. Akože neviem, čo by si mal z toho, kebyže si gay. Asi bohatý. Tak by si akože užíval, vieš, ale z druhej strany by si ani neužíval. Ale kto by ako rozmýšľal o mne, takže I don't know. Takže hetero a chudobný. Turné LP alebo Krafkon, tak nebol som ani na jednom. Takže absolútne neviem. Ale Krafkon, tuším, to je v Minecrafte, či? Turné LP. Tam sú všelijaké hry, takže skôr Turné LP by som pošiel. Ako host, srande. Futbal alebo hokej? No tak toto je veľmi ľahké. Jednoznačne hokej. Futbal absolútne nemá na to. To je... Ble. Proste keď som bol malý, hrával som futbal veľmi často, ale... Už nie, to je pičovina proste. O ničom. Ja viem, niektorí budete hejtovať, ktorí máte radi futbal a tak ďalej, ale akože no hate, ale... Pre mňa to je... Zero. Takže radšej hokej. Ten je úplne popiči. Ten sa mi páči. Aj cez zimu zvyknem hrávať hokej. Väčšinou som vo bránke. V botaskách. Nemal som ešte kočuly. A keď som mal, tak som furt padal. Ale radšej hokej. Brunetky alebo blondina? Mám to je úplne jedno. But if she ever be booty. Wiggle. To je úplne jedno. Mám niečo ma tu. Alebo tu. To je jedno.
Takže toto bol môj prvý tak, takže ak sa vám to páčilo, dajte koment. Ak sa vám to nepáčilo, tiež dajte koment a povedzte, čo sa vám tam nepáčilo. Dajte dislike, like, ak sa vám chce odber, ak nemáte na Facebook, like Erwino, aj na Twitch, tam follow. A ja zatagujem Lenuš. Lenuš, ty spravíš video, keď ne, tak nechci vedieť, čo bude. A ešte koho zatagujem, neviem, absolútne Darkluk. Darkluk je zatagovaný do pi***, ale aj teba Darkluk, ak tak. A... ja neviem, týchto dvoch. A ešte uvidím, keď niekoho, tak dám do popisku, ak sa vám to video páčilo, tak už som povedal. A vidíme sa v ďalšom videu. Servus!